Zdravím vás, dámy a páni, moje meno je Jano a vítam vás u ďalšieho dielu Tacticality recenzie. Dneska pre vás máme prichystanú túto samonabíjaciu brokovnicu kopiu slavnej Bentley M4 Hunt MX4 Tactical. Zistíme ovládateľnosť a funkčnosť tejto zbrane. Samozrejme v základe pogumu máme rukoveď, výver lišta na 5 šrouboch, nastaviteľné mieridlá, tlmič plamenia, čovky, všetko je to k tomu, samozrejme remeň, kufor, teleskopická pažba, nastaviteľná licnica, trojpolohová. Je to veľmi slušná zbraň za veľce smiešné peniaze. Táto brokovnica je tak ako väčšina samonabíjacích brokovníc gas operated, to znamená, že funguje na princípe odberu plynov, avšak táto je automatic regulated gas operated, čo znamená, že sa automaticky reguluje odber plynov. Dierka v hlavni na odber plynov je bližšie ako pri tej klasickej gas operated brokovnici, kde to je až niekde tu. A vlastne tu sú dva piestiky, pod ktorými sú dierky, ktorými sa odvádza ten prebytočný plyn. Vďaka Argo systému dokážete s touto brokovnicou strieľať rôzne typy munície bez toho, aby ste robili nejaký zásah do tej brokovnice. Argo systém by mal byť spoľahlivejší, a čo znamená, že by mal vydržať údajne až 10 000 rán bez čistenia, keďže odber plynov prichádza z prednej časti a neprechádza cez celú brokovnicu, cez niekoľko častí. Takže táto brokovnica je teraz v stave, kedy není nabitá, není natiahnutá, není v zásobníkovej schránke žiadny náboj, je zaistená. Na to, aby sme sa dostali do zásobníkovej schránky, môžeme spraviť dve veci. Buď stlačíme toto tlačítko a týmto spôsobom, čo je také trošku nemotorné, lebo si musíme pridržať, aby sa nám nevybehol zase tá šachta hore, takto si tam vieme dať náboje. V momente, ako pustíme šachtu, vysunie sa náboj pod komoru, už stačí iba natiahnuť a máme náboj v komore. A zase vyhodíme náboj, na to, aby nám ďalší, bez toho, aby sme vystrelili, išiel do komory, musíme stlačiť toto tlačítko, máme ďalší v komore. Vyhodíme ho, vystrelíme a najjednoduchší spôsob, ako ho naladovať, je dať jeden do komory. A teraz už vlastne je odomknutá schránka, keďže je natiahnutá, a môžeme ich ladovať. Takže brokovnica je zaistená a nabitá. Táto brokovnica, Gas Operated, Deria IPSC Lyon, má odomknutú schránku stále, to znamená, že vieme tam naladovať náboje. Keď natiahneme, je náboj v komore, keď natiahneme, znovu vyletí náboj a ďalší ide do komory. Hej. Takže toto je rozdiel medzi týmito dvomi brokovnicami vo funkcii zatiaľ. Skúšať, jak to cykluje, aký je spätný ráz. Snáď to bude vidieť na tej kamere a snáď poznám ja nejaký rozdiel. Takže prvá ide Hunt MX4 v prevedení Tactical. Zrejme ťuk. Poďme na to. A teraz to môžeme porovnať s týmto. Takže to je Deria IPSC Lyon. Moje hodnotenie je to, že Deria IPSC Lyon je citeľne, ten spätný ráz je menší. Teraz si vyskúšame dva mierané slagy so zaistenou natiahnutou puškou na pleci. Cieľom bude zhodiť pušku z pleca bezpečne a čo najrychlejšie a najpresnejšie zasiahnuť IPSC terče, ideálne do alfy. Takže ako môžete vidieť, išlo nám hlavne o presnosť. Tie meridlá sú veľmi príjemné aj bez kolimátoru. Sú veľmi fajn. Komora čistá, to je základ.
a ideme túto krásku trošku rozobrať a porovnať ju s Dario XPS Lion. Takže tu v strede týchto, medzi týmito dvomi piestami je dierka, cez ktorú sa odvádzajú plyny, ktoré sa následne vytlačia dozadu a otvoria vlastne záver. Takže to isté bezpečnosť, nabojený v komore, nabojený v schránke. Hej. Viete, ako som to zaťahol. Takže Argo systém, ako môžete vidieť, po pár výstreloch je stále funkčný, funguje, mal by vydržať údajne až 10 000 rán bez čistenia pri originál brokovnici. Zatiaľ sme z tejto tak veľa rán nevystrelili, takže sme to nevyskúšali, ale je evidentné, že je menej údržbový, keďže vlastne tento systém stačí rozobrať po 1000 ranách a vyčistiť ho. Takže stačí v podstate pri čistení tejto brokovnice vyčistiť hlaveň, prejsť možno trochu záver nejakým kartáčom úderník a je to vlastne hotové. Ale pri tejto zbrani vlastne všetky tieto válčeky chodia hore dole a popri nich sa obšmieta ten plyn a spaliny, takže všetky sú pekne zalisované, ako tu môžete vidieť. Toto sa len tak ľahko vyčistiť nedá, treba sa s ním trošku pohrať. Zbraň Hunt MX4 Tactical je skrátka za tie peniaze vynikajúca. Som rád, že ma sledujete a že ste mi dali odber a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čau.